To čo máš na tvári? Čo mi nájde? Mazdy strekla? Nie. Vyššie, na čele. Kde? Kroma na čele švába. Má tam švába! Ale kde mám švába? Fúj! To je švába, ale fúj! Daj mi ho dolu! Daj mi ho dolu! Oj, se posráte z jedného švába, však daj tu dolu, Aj, co tam, No, komplet originál. Dobre. Ale tam beží druhý. To je rozpočetý, fajne. Môj diplom je mŕtvý. Určite. Jedného mám pod košelou. Je tu, lezie mi pod košelou. Robte niečo. Na oku, na oku, na hlave. Zabite ho. Je mŕtvý? Počkaj, nie som sebe istý. Šani?